Jaké má obočie? Krásny psík. A vy ste pekný. Áno, ty si krásny, maličký. Bože. Bože, ty si nový aniel. A tento, on by chcel dať packu, pozri. O môj Bože, daj pac. Ale ty. Ahoj. Ahoj. Oj. Ten je nádherný. To je výstavný pes, To je krásny. pitbull, ale podľa mňa toto... Oj. Ne, nekusal, ale packo mi tam dal. Dobre ľudia, takže už sa vám hlásime z automobilu a obidva máme emócie úplne, že vysoké a prežívame ich. A kokos, takí pekní psíkovia tu sú a my sme úplne happy z toho, že sme mohli byť s nimi na chvíľku. A fakt akože som sa zamiloval asi do 3. Kebyže mám Dom. nekonečne veľký dom, tak si zoberiem všetkých. Ty máš aké pocity? No boli krásni, odporúčam ísť určite, ale obávam sa, že nebudete vedieť odísť bez slzy alebo bez samotného psa. Takže... Hej, čiže to je cena tejto návštevy, čiže Ježiš, slzy tak 2-krát. No, pozrite sa na tie oči. Ne, už akože ne, ale Dobre, potrebujem ich všetky. v každom prípade